Chadzajev podľahlo GPS Ovsišťu 1-5. Pri mikrofóne máme strelca toho jediného gólu Luboša Gondáša. Luboš, zápas, v ktorom asi teda o favoritovi nebolo pochyb, aj herne to tak vyzeralo, ale napriek tomu mohli ste, aj ty si ako spoluhráči poznamenali, mohol dať viacej gólov, takže mrzí vás táto prehra? Mrzí, pretože sme mohli dať tých gólov viac. Ja sám som tam mal ďalšie 3 šance a Marek tiež. A ten prvý počas sme ešte ako tak uhrali tých 2-1. Verili sme si, že do druhého počasu vybehneme, ale žiaľ, kondička sa podpísala po to, že sme proste odpadli a tie góly padli do našej brany a nie do superovej. Boli aj veľké chyby v obrane, ktoré rozhodli o možno 2-3 góloch, ktoré ste dostali, takže toto asi bude treba zlepšiť. Obranu určite, ale dnes nám chýbal aj brankár, takže zaskakoval útočník a bolo to cítiť. Luboš, ďakujem pekne. Za malé. A k mikrofónu si zavolám ešte nehrajúceho Martina Nováka, a.k.a. Pinďa. Pinďo, prečo si nehral? Zabudol som si veci. Pinďo, si zabudol veci, napriek tomu teda tvoj tým GPS si poradili so superom 5-1. Aký máš na to taký pohľad, taký z nadhľadu určitého, keďže si nehral? Keďže nám chýbala časť týmu dneska, aj tak to dopadlo celkom dobre, keďže sme vyhrali, ale mohlo to skončiť aj väčším rozdielom. Takže to ma určite mrzí, ale máme na čom stávať do budúcna. Cítil si to sám tak, že v niektorých pasážach hry možno váš tým trošku ubral nohu z plynu, polavil, že nedával tomu až tak tých 100% ako v iných zápasoch? No presne ako hovoríš, keďže super nebol taký behavý ako tí minulé a naši sa tomu prispôsobili a mali sme hrať vo väčšom tempe, ale vyhrali sme, takže spokojnosť. Pinďo, díky moc.